Čaute. Čau. Prečo máš toľko dier na tých rifliach? Toto? To je na schvál. Prečo? Lebo je to desňacké. Kámo, veľa šťastia. K čomu? Kam ideš? Von. Tak to? Čo, ideš na casting na pomadu? Inak, Palo, ak toto vyjde, myslím, že by si z tých poznámok mal spraviť nejakú príručku, lebo... Ďakujem. Budem nad tým premýšľať. Dobre. Tomáš, počkaj. Zapamätaj si, že tvojimi najväčšími nepriateľmi sú ženský hlad a zlá hudba. Ženský hlad a zlá hudba. Mám to. Čau. Čau.